filety z lososa iba za 7,99. Chutné tiramisu len za 2,90. Chutné filita skvelých 2,49. Aby každý mohol jesť ako kráľ. www.lidl.sk. Mágia pečenia začína cestou. S palmarinom bude krásne nadýchané, s Heliou vyčaríte jemný krém raz, dva, tri a vďaka cere vykúziete lahodnú polevu. Mňam, palmarín, Helia a cera. Vaše šťastné a veselé pečenie. Nemôžete spať, lebo vás trápi nádcha a upchatý nos? Vyskúšajte Otrivin. Rýchlo uvoľňuje upchatý nos a kombinácia zhošťujúcich látok chráni sliznicu pred vysúšaním a podráždením. Vďaka dlhodobému účinku tak uvoľní váš nos až na 12 hodín. Otrivin. Voľný nos po celý deň aj noc. Takže, ktorý chudák mi zobral dezodorant? Kto by chcel voňať ako ty? Kto by chcel voňať ako ty? Super, vtipné. Ticho, drobček. Marek, daj si Snickers. Prečo? Lebo sa meníš na poriadnu primadonu, keď si hladný. Lepšie? Lepšie, keď si hladný. Nie si to ty, neprestávaj. Daj si Snickers. Budúcnosť nám prinesie pôžitok z dokonalého povodlia. Budúcnosť tiež prinesie celkom novú generáciu kávy. Spojenie jemne mletých kávových zrn a kávy rozpustnej. Milicano. Jednoduchá príprava kávy rozpustnej, chuť a aroma kávy mletej. Jakobs kremok Milicano. Vy ešte nemáte tablet? Tak si rýchlo aktivujte niektorý z našich dátovo neobmedzených programov mobilného internetu a domov si odnesiete skvelý Samsung alebo Huawei len za jediné euro. Užívajte si výhody najväčšej 3G siete na Slovensku a surfujte aj v zahraničí už od 9 centov za megabajt. Z Orangeom. A to je zase kto? To je moja sestra. Ako má sestru? Anička sa volá. Takým menom sa u masláka dlho nechceš žiť, nie? To je nejaký blbý chlap. Ty tu normálne podvádzaš v mojom vlastnom byte. Ale ten Milunka z Latonka, že sa tvoji kamaráti dali dokopy, nie? Nemáš kde bývať, nemáš prácu a nemáš peniaze. To sa oplatí na takú rodinu. Objednáme šampanské? Musíme oslaviť ten byt, nie? Ja ho chcem vyhodiť z bytu. To je jaká lička? Panelák. Pondelok o 20:20 na Jojke. Je nám úplne jasné, čo ideme hľadať takto pred Vianocami, nejaký pekný darček, najlepšie štvorizbový pre mladú budúcu rodinu. Poľa, ty by si raniekovala tak, že vyjdeš do tej záhrady a natáš si? Alebo aj môžeš niečo chytiť, čo tu beha, vieš? Nové bývanie. V nedeľu o 18:20 na Jojke. Tehotná Kleopatra z Tursa si užíva život plnými dúškami. Prezradila nám svoje veľké tajomstvo. Megahviezda Steel sa správa čudne. Zisťovali sme, čo robil 2 dní sám zatvorený v hotelovej izbe. Haverová dcéra chce vystúpiť z tieňa slávneho otca. Prečo kvôli nemu trpela? Top Star. V nedeľu o 17:00 na Jojke. On je podozrivý, no a neprekvapilo by ma to. Chceli na môj individuálne proti nemu a odhalili nás zmeru. Bez syna neodídem. V nedeľu o 11:05 na Jojke. Poriadok na farme. Keď si máme teraz také emócie, tak plačem. Dokážu urobiť Kde? Čo? Neblázni. iba ženy. Myslím, že to budeš nikdy nemôcť. No, ja som prišla po ešte. A najkrajšiu výšivku Mirko. Farmár hľadá ženy. 22:45 na Jojke. 10 finalistov fantastickej speváckej show dostalo po poslednom vyraďovaní už iba 8 najlepších. Svoj sen o víťazstve dosnívali Beatrice Miller a Erin Ray. A v hlasovaní divákov poprvý raz zvíťazila Carly Rose. Súboj o 5 miliónov pokračuje. Americký X-Factor. Premiére dnes o 20:20 na Pluske. Patrik Lutovský visí hore nad hviezdami. Hop! Hop! Tak toto bol kompás predstaviteľa dovolenky v Grécku, Španielsku, aktuálne že vo Veľkej Británii. Patrik! Fauste! To bolo vysoko. Patrik Lutovský! Myslí za svoji vlastní kúži.
Vieš, aby som použil metaforu, akože vystúpať do výši, na to sa ľahko zvyká, ale to je len podľa toho, dokedy ti tlieskajú, vieš. To je pravda. Skúste.